Všade sa hovorí, že bielkoviny sú základom nášho zdravia. Ale čo keď je ich až príliš? Odporúča sa denný príjem bielkovín 15 až 20 Konkrétne 0,84 g na kilogram hmotnosti u muža, 0,75 g na kilogram hmotnosti u ženy a až 1,6 g na kilogram pri silovom tréningu. Čo keď je ich viac? Neznamená to extra prínos, pretože nadbytočné bielkoviny znamenajú väčšiu záťaž pre organizmus, konkrétne pre obličky, viac energie, ktorá sa premieňa na tuky, nastáva nerovnováha a môže viesť až k proteínovej otrave. Aké bielkoviny teda prijímať? Živočíšne bielkoviny spôsobujú alebo zvyšujú riziko kardiovaskulárnych ochorení, rakoviny a cukrovky. Rastlinné bielkoviny sú zdravšie. Čiže základom nie je zvýšiť príjem bielkovín, ale mať vyváženú stravu. Bielkoviny, cukry, tuky, vitamíny a minerály. Takže vaše telo potrebuje rovnováhu a nie prebytok.